Takže milí svadobní hostia, nastala taká chvíľa, keď teda novomanželov obdarovať nejakouto čiastkou. Takže ja začnem, ja ako po pašine strane, hej, takže ako starosta, ja začnem od seba, ako prvý. Takže ja ako starosta Baše darujem dar touto čiastkou mladomanželom. Takže 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Takže je to pre mňa, nenevajte sa, by som sa takú malú pesničku zaujímavý, možno zaujímavý. Takže začneme, ako z najstarších by som povedal, tak to je najstarší, sú starí rodičia, môžem poprosiť Bela, Dariku, po Bašinej strane, venuje ako spolu s manželom Belom, 100, 200, 300, 450. Ďakujeme veľmi pekne, 450 eur. Tak Bela, Darinka, ako pesničku? Povedzte si. Porúbky na jako. Porúbky? Zavi. A veľa zloka. Ďalej, takže ako najstarší, alebo najstaršia, by som povedal, je Renátka s Kamilou. Môžem poprosiť? Čo je ďalej?
Taktiež sú to krstní rodičia, aby sme nezabudli. Baške. Spolu so mnou. Spolu so mnou? Krstní rodičia. Takže daruje 100, 200, 300, 400 eur. Ďakujem. Takže prichádza Anička a Viktor a dávajú 100, 200, 300, 400 eur. Ďaká, pesničku Viktor. Ako pesničku si prejde? Vašeného brata Domina so Simonkou a Simonkou taktiež prišli obdarovať mladom manželom, takže Domino ideš 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 eur. Počkaj chvíľu, Poďko. Na zdravie. Tak ideš na teba. Oh,
kráľovinu. Teraz prichádza sestra s braňou. Zas vbejci. Takže braňu, ukáž peňaže, máš tam? Čo, koľko tam máš? Málo. Aj to stačí, zo srdca. Takže to ešte nevidím. 100. 200 eur. Na zdravie, ty si to tiež. Everybody. Everybody. Keď chcete, na zdravie. Na zdravie. Takže teraz by som poprosil Mareka, strýka, s manželkou, s dcérkou idú, tak poďte pekne tu. Určite obdarujete nejakú čiastku, Marek. Robíš, ja neviem, v Čechách, či kde to? V Čechách. Pozor, chlapci, s kladívkom nie je sranda. Ale budem dávať eurá, niečo. A robí tie mozaiky, to prsty bolia, ale počítať vieš, že? Ešte je. Ešte. Takže 100, 200, 300, 400, 500. Veľa vďaka Marekovi. Ja to chceš pesničku. Ja to. Povedz si. Nie, to je jedno. Rúži, laké, vygeda. Rúži, laké. Takže ide Irenka s deťmi a fajčiarka. Takže ja rozhlasím fajči, dobre, nevadí. Takže Irena prišla udarovať s čiastkou 100, 200, 300, 350, 400. 400 eur. Thank you.
že bylo začínáš 100, 200, 300, 400, 500, 600. Peťo, ideš prispieť nejakú tú čiastku, že? Co máme, to dáme, zo srdca. Každý týždeň na svadby chodíme. Kde vádi, ale volíme až 5 razy, jak vieš. Takže 100, 200, 300, 50. Takže 350 mili pre Peťka. Včera večer pri obloku ja cítim to Peťko, ďakujeme veľmi pekne, tam si zober darček a myslím, že to ide ešte Mario. Takže Mario nás to ojca, partnerka. Hej, pozor. Hej, vítajte, dačo, ja neje. Má pán dačo, hej, prešiel. 100, 200, 50. 250. Na ulici? Na ulici. Po ulici mi chodila, že by máš na moju krajina, ale moja maloška,
ešte ako posledný ide môj syn s nastávajúcou snúbenicou Sabinkou, taktiež podarujú čiasku. Takže koľko tam máme? 50, 100. Dobre. Ďakujem veľmi pekne aj za stovku. Ktoré si to stičku? Ženo moja, co ti zrobi? Poprosím takú chvíľočku, ideme to prepočítať. Spolu ideme. Takže to ide do kopy, hej? Jedna krv. Dobre. Poprosím starostu Števo. Starostu obce. Nie, tak starostu obce, ale starostu svatového skýny. A môže byť aj starostu. Tedelo. Takže vážení svadobní hostia, chcel by som vás pozvať spolu, bude sa vyzbierávať dar po ženichovej strane. Takže vás poprosím, nezdržiavajme, máme tu skvelé dve kapely. Čím skôr sa môžeme baviť. Takže poďte, nebojte sa nás. Po ženichovej strane, keď sa páči. Takže, aby som nezabudol, začnem sebou. Takže starosta postará po mladom manželovi. Takže ja ako starosta obdarovala mladý sumou 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 eur. Pán starosta, sekundičku, pán kamera, vypite. Vážení. Takže brat ženicha obdarováva mladý sumou 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 a družičky.
a družičky obdarovávajú stovkou, takže spolu 1000 eur. Keď nemám náladu, pijem borovičku. I keď nemám náladu, ide ty borovičku.
On má občanský, vieš, ale anglický a u nás je platný. Takže sesternica s manželom obdarovala 200, 400, 600 eur. Ukrajina. Ukrajina. Thank you. Ďakujem, že mi tak sa. Thank you.
I'm
sa suma stiknu čamuru, mi ide kramu dao. Takže s ľubencom obdarováva mladý 200, 300 eur. Ďakujeme. Thank you.
ktorú si veľmi radi spomíname a nosíme stále v srdci. Manžel došiel s dcerami. Veľmi si to vážime. 100, 200, 300, 400, 500 eur!
sa vyzbieral sumou 14 050 €. Takže mladom manželia sa chcú poďakovať svadobným rodičom, tak naozaj vás poprosím o trošku strpenia. Ja viem, že nálada je výborná, že sa chcete baviť. Takže ja by som sa chcel poďakovať svojim rodičom, aj svokrovcom, za krásnu svadbu, ktorú sme ani nečakali, čo pre nás robia a budú robiť. A vám hostia takisto ďakujem, že ste sa zúčastnili našej svadobnej hostiny. Som veľmi rád, že ste prišli. Mám vás rád. A prajem vám pobavenie až do bieleho rána. Ďakujeme. No. Takže určite aj nevesta sa chce poďakovať. Tak ona určite ďakuje svojim rodičom za všetko, čo pre ňu urobili, aj svokrovcom. Ďakuje im za to, čo pre nich urobili a čo stále pre nich budú robiť, že im pomáhajú vo všetkom v ich živote. A určite ich má veľmi, veľmi rada. Takže veľký potlesk pre nich. Takže ešte svadobný otec pán Slovo. Díky moc. Tak ja už nemám samozrejme čo povedať, lebo všetko, čo by som mal ja povedať, povedal za mňa starosta jeden aj druhý. Samozrejme chcem sa poďakovať všetkým vám, hosťom, lebo viete si predstaviť hosti bez zabavy, bez svadby, to asi sa nedá. Som veľmi rád, chcem sa vám všetkým poďakovať, ale úplne všetkým, to znamená, že všetkým hosťom a obidvom kapelám, ktorí nás naozaj bavia super, mám veľkú radosť z toho a samozrejme chcem popriať všetkým hosťom do Bieleho rána veľmi krásnu zabavu. A čo mám najväčšiu radosť z toho, že ste všetci tu, bez vás, asi by to nebolo ono. Preto vás milujem všetkých. Samozrejme, raz všetkých môžu dať Boh, keď budeme môcť, ja s mojím, dá sa povedať, s Václavom, raz odplatíme, chce niečo povedať, aj niečo Václav. Chce sa vám poďakovať. Thank you very much, esta la vista, por mi dorito. No už nemám asi čo povedať, všetko za mňa povedal môj svátku, môj ujo. A taktiež vám všetkým hosťom veľmi pekne ďakujem. Obidvom kapelám, starostom, boli ste vynikajúci starostovia. Števou, Rado a prajem vám peknú náladu do Bieleho rána. Všetko dobré vám prajem, všetkým. Ďakujeme.
Everybody.